Dobrý deň, toto je v poradí 15. video venované platforme MetaTrader 5, ktorú spoločnosť AMP začala podporovať na obchodovanie futures. V tomto krátkom videu sa budeme venovať tzv. Zobrazovaniu histórie vášho obchodného účtu. To znamená, pokiaľ ste mali alebo máte nainštalovanú platformu MetaTrader 5 na vašom počítači, mali by ste už ovládať túto platformu po zhliadnutí predchádzajúcich videí. Ja vám ukážem v tomto videu, ako sa budete alebo ako sa môžete orientovať vo vašej histórii vášho účtu. To znamená, budeme používať túto spodnú lištu, ktorá má názov nástroje a klikneme si na históriu. V tejto časti máte zobrazené jednotlivé obchody, ktoré ste realizovali za určité obdobie. To znamená, pokiaľ si to kliknete, tak vidíte čas, kedy bol realizovaný obchod, symbol, ticket, to znamená lístok, máte tam ID, to znamená identifikačné číslo, pokiaľ sa jedná o živý obchod, máte tam typ, to znamená vstup alebo výstup, máte tam objemy, cenu, za aké sa realizoval obchod a provízia, prípadne máte tam napísané váš zisk. Pokiaľ chcete vidieť konkrétne informácie pre daný inštrument, tak si na ňom môžete kliknúť, môžete si tam upravovať symboly, to znamená, môžete pridať alebo odobrať jednotlivé stĺpce. A ďalej tu vidíme obchody, pokyny. Pokiaľ si to zmeníme na obchody, tak budeme vidieť len realizované obchody, ktoré som mal. To znamená, pokiaľ si to chcete ďalej zmeniť, tak máte tam možnosť vidieť len pokyny alebo pokyny aj obchody. Môžete si nastaviť pre ktoré symboly, to znamená buď pre všetky symboly, alebo pre aktuálny symbol, to znamená, pokiaľ chcete vidieť napríklad ropu, tak si klikneme na ropu a budete mať všetky obchody realizované na tomto inštrumente, ktorým je ropa. To znamená, môžete si to sami nastavovať. Ďalšou časťou môžeme vidieť objemy, tie odporúčam nechať nastavené tak, ako sú. Celá história, to znamená všetky obchody, ktoré ste realizovali za obdobie, odkedy ste si otvorili účet. Môžete si to zmeniť na 3 mesiace, na posledný mesiac alebo upraviť obdobie. Pokiaľ na to kliknete, tak sa vám otvorí tabuľka, v ktorej si môžete nastaviť jednotlivé dátumy, od kedy do kedy chcete vidieť danú históriu na vašom účte. Ďalej, pokiaľ si na to kliknete, tak tam máte prehľad, ktorý môžete exportovať do Microsoft Office Excelu alebo prostredníctvom HTML do Internet Exploreru. Ďalej tam máte automatické zobrazovanie, mriežka a stĺpce, o tom sme sa už rozprávali. To znamená, v tejto časti vidíte jednotlivé informácie ohľadom vášho účtu, ktoré ste realizovali obchody v prípade potreby, ak by ste chceli vedieť, aký bol realizovaný obchod, kedy bol realizovaný. Tam nájdete v tejto časti všetky informácie ohľadom vášho účtu. To by bolo asi všetko, čo sa týka informácie k videu, v ktorom sme si opovedali o histórii vášho účtu, ako kontrolovať históriu vášho účtu a čo môžete vidieť na tejto histórii. V ďalšom videu, ktoré bude nasledovať, si povieme niečo o konkrétne o vkladaní indikátorov do grafu a ich používanie.